Robert Fico je vlastizradca. Nejako inak sa nedá nazvať jeho cesta do Moskvy, kde sa kláňa vrahovi a vojnovému zločincovi Vladimirovi Putinovi. Ja pripomínam Robertovi Ficovi jeho vlastné slova, keď hovoril, že Putin porušil medzinárodné právo. Vladimír Putin má na svojich rukách krv stoviek tisíc nevinných obetí. A rokovať s týmto človekom je zradou nielen voči našej krajine, ale aj voči našim spojencom z Európskej únie a NATO. A smiešne výhovorky, že rokoval o plyne, tu úplne neobstoja. V minulosti ministerstvo hospodárstva pod vedením strany SAS zabezpečilo dostatok plynu a to sa nemuselo podlizovať vrahovi. Fico sa nespráva ako predseda suverénnej krajiny, ale ako obyčajný kolaborant. A naša krajina sa týmto konaním a touto návštevou ocitá v medzinárodnej izolácii. A oprávnene sa môžeme pýtať, ako k nám budú pristupovať naši partneri v Európskej únie alebo v NATO. Fico v Moskve slúži ruskej propagande a robí nám hanbu. A preto navrhneme našim opozičným kolegom, aby sme sa rozprávali o tom, že hneď po novom roku pôjdeme do mimoriadnej schôdze s jediným bodom programu, a to vyslovením nedôvery vláde Roberta Fica. Odmietame sa tváriť, že Robert Fico zastupuje na svojich stretnutiach s Putinou nás, občanov Slovenska. Nie, nezastupuje, pretože s vojnovým zločincom sa nerokuje a Ficova vláda musí padnúť.